Indiánsky príbeh o dobre a zle v živote človeka. Starý Indián so svojím vnukom putovali divokou, nepoškvrnenou prírodou. Všímali si okolitú krásu, keď zrazu chlapec uvidel v snehu stopy. Čie sú to stopy? Opýtal sa chlapec a ukázal prstom na zem. To sú stopy dvoch silných vlkov. Odvetil zamyslené starý Indián. Takých dvoch vlkov nosí aj človek vo svojom srdci. Pokračoval. Prvý z nich je biely vlk. Ten je nositeľom múdrosti, dobra, usilovnosti, štedrosti, statočnosti a priateľskosti. A ten druhý? Druhý z nich je čierny vlk. Ten je nositeľom hlúposti, lenivosti, lakomosti, zbabelosti, závisti a egoizmu. Oba vlky sú veľmi silné a keď sa stretnú, pobijú sa do krvi. A ktorý z nich v boji vyhrá? Vnuk môj milý, vyhrá ten vlk, ktorého budeš vo svojom srdci krmiť viac. Chlapec si v tej chvíli ešte neuvedomil, aké cenné podobenstvo mu vtedy starý otec odovzdal. Pochopil to až neskôr, keď sa rozhodol, že bude vo svojom živote a vo svojom srdci prikrmovať len to dobré. Toho bieleho vlka, o ktorom mu starý otec rozprával.